Toto som ešte nemal. Aj! Vítaj z bracu, brátu. Poď. Toto som si nikdy nemyslel, že zažijem. Kormaňovať s premiérou. Chápeš to? Vám nie je tak teplo, jak mne. Ja sa musím vyzliec. Jaká mi je zima. Či môže byť zima, Vlado? Ty si Kanaďan, ja som Slovák. Dobre, môžeme. Takhle, Andrew. Môžeme? Hej. Počkaj, ja odštartujem. Teba túžobne hľadám. Som mohol zahrať, ty si moje všetko aj takto. Ty si moje všetko. Zoznám všetkých šotov tu na. Takže z toho sme dneska natočili zatiaľ jeden, lebo ten s Maťo sa ani nemali na zozname. Vlado to má za sebou, Maťo to má určitú časť za sebou, ja nemám za sebou nič a som premrznutý už. Ale mali sme dobrú kávu, takže som spokojný. Ale som zabudol ísť na vecko. Teba blízko sa držím, v tebe bezpečie mám, tvoju silu obdržím, s tebou ostávam rád. Ty si môj a ja som Musíme otvárať ústa. Ale tak presne. Ale zase To nebudeme si napríklad z auta púšťať? budú púšťať. Buď z mobilu alebo z auta. Budeš behať. No určite. Pojeme za tebou. A budeš kričať. To budem robiť. To je pokračovanie, ty si nevedel, že to je pokračovanie klipu. To bude taký divý záber, kde zastavíš a si kľakneš. A budem kričať. Nie, teraz sa budeš smiať, pre zmenu. Konečne niečo originálne Hej, bude. konečne. Konečne. Ty si môj a ja som tvoj. Ty si môj a ja som tvoj. Ešte trochu bližšie poď. Dobre. Nech ti vidno všetky poriky. Pekne. A nehyb sa. Máme reflexiu. Zo zádu. To iba na jedno oko? Môže byť, nemôže? Taký záver trochu bude ešte orezaný. Štrúdľu? 4 kamery. A štrúdľu. Z tamtej strany, z druhej. Lebo z tejto strany máme... Nie, z druhej. Z tejto strany je slnko. Aj vidí. Bude modré zlata. Ja už som stiahla. Ja počkaj sa približia na bars. Vychádzať alebo vychádzať. To... Dobre, dobre. Dobre, tak ja natočím, hej? Hej.
Veľmi vyzývavé. Vyzývavé. Neviem, čo mám robiť! Teraz. Všetko, čo